Raz, keď bola Bibka malá, zobudila sa s bolesťou brucha a ešte k tomu ju bolel aj zub. Au, au, brucho, au, zub. Aj zub ma bolí, aj brucho ma bolí. Chytila sa za brúško aj líce. Mamka rýchlo prišla a spýtala sa: Bibi, čo si jedla? No, banán, brokolicu a brinzové halušky, priznala sa Bibka. A asi som aj veľmi hrízla zmrzlinu, dodala so smiechom, aj keď ju ešte trošku bolelo. Mamka sa zasmiala tiež a povedala: No vidíš, trošku toho bolo asi veľa naraz. Poď, ľahni si a upokoj brúško. A zub poobzeráme po raňajkách. Bibka si ľahla do postielky, mamka jej dala teplý čaj a obklad na líce. Trošku odpočinku a budeš zasa veselá, povedala. Po chvíli Bibka pocítila úľavu. Už mi nie je tak zle, povedala a usmiala sa. Odvtedy Bibka vedela, že brinzové halušky a zmrzlina sú výborné, ale s mierou a že zuby treba chrániť.